Pozdravujem vás, chlapci. Viem, že čakáte video o tom, ako som nabíjal alkalické akumulátory a ako to vlastne dopadlo celé, ale dám vám taký rýchly update o druhých batériách alkalických, čo mám. A keďže už ide zima, neviem, či to vidíte, už tu budeme mať o chvíľu minus 3, minus 5, minus 7, tak nechcem prísť o tie baterky, neboli drahé, ale škoda ich je. A rozhodol som sa ich preniesť tu na dom, keďže tu na dome je takých koľko? 5 stupňov, 8 stupňov, čiže zmrznú tu nezmrznú, ale aspoň ich dobre uskladním a môžem ich aj dneska otestovať len kvôli vám. Takže vyskúšame, pomeráme, vyskúšame, uvidíme. Čiže môj dnešný gól je, počkajte, si vás takto zoberiem. Tu máme pripravenú miestnosť. Neviem, či to zle to asi vidíte. To je špajza, ktorá vlastne nebude asi tak skoro urobená. A potrebujeme z tamtoho miesta. Tam, vidíte tam, ako sa svieti to okienko, tak tam sú batérie. No ja musím buď po tejto cestičke, alebo tu povedľa. No ale problém je v tom, že všetko je blato. Tam blato, voda, šmykľavo. Neviem ako to urobím, ale mám tu pomocníka. Rudla. To je parádny vozíček. Toto si nevšimajte, to je pračka. Čiže s touto rudľou, síce kolieska sú tie plné, takže nie je to veľmi moc paráda po takom teréne zablatenom a vodnatom, no ale čo vám poviem, musíte sa niekedy prispôsobiť. Čiže toto je len taký rýchly update. Nezomrel som, žijem, ale proste sami vidíte, tu je dom, ktorý staviame so ženou, čiže nie je času na strihanie. Čiže toto tu videjko nebude vôbec strihané, asi ho hodím tak, ako je a máte aspoň na čo pozerať. No a dneska si dáme špeciálne videjko o tých veľkých alkalických batériách. Sám som zvedavý, či vôbec majú nejakú energiu. No, uvidíme, no. Možno si posvietime. Tak zatiaľ. Takže už sme tu. Rudla je pripravená. A tu sú naše baterky, yes. No, takže 1, 2, 3, 4. A jedna váži tak plus minus, ja neviem, asi 30-40 kg. Takto si zaposilujem. Som späť na dome. Takže tu máme naše baterky. 1, 2, 3, 4. Môžete sa pozrieť. Rok 82, 11. mesiac. Druhá, tretia má to isté, je štvrtá. Keď som ich bral, boli v dobrom stave, všetky mali 1,2 V. Myslím, že ako články, myslím, že len 2 články mali 1,1. Čiže uvidíme, čo bude s nimi. Ale relatívne mali všetky v poriadku. Pozeral som, koľko je destilovanej vody tam, respektíve elektrolitu a ani jedna nie je suchá. Čiže pred skladňovaním okolo mája som nalial úplne do plna vody a asi toľko kleslo. Čiže je to v pohode. Myslel som si, že to bude horšie. Takže už len na túto rudlu a hýbaj do tmy. Tak, a už prvá baterka je u nás. Pekne krásne si tu bude odpočívať. A ešte treba 3, ale ja neviem, či to môj chrbát vydrží. Takže baterôčky už sú tu. Trošku posvietime, bo to asi tam máte nič moc. Máte tam čierňavo.
Jaj, to bola fuška. Inak dokonca mám tu aj Origoš káble k ním. Čiže nebude problém ich zapojiť. A chcel by som vyskúšať asi také dve veci. Prvú vec, tie články by som chcel napojiť najprv na 6V ledku. To by malo zvládnuť. Uvidíme. Ak spadne úplne napätie dole, tak už nebudem ďalej testovať. Ale keď to potiahne a to napätie bude také tvrdé relatívne, tak vyskúšame tento ohrievač. A pravdu povediac, ani neviem, koľko má vatov. Je tam ventilátor plus nejaká elektronika, že typujem takých 50, max 100 vatov tu bude žrať. Čiže uvidíme, no, všade je úvaga, poľačina riadna, ale niekde tu na spodku nič nie je, na boku, a tu počkaj, tu je nejaký štítok, ja neviem, či to vidíte, ale tu píšu, koľko tam je? To je 20 kW, no dobre, to je tepelný výkon, ale my chceme nejaký ten elektrický. Je tu 220-240 V. No to peklo, ale prúd nám tam nepíše, no toto najdôležitejšie tam není. Ach, tí Poliaci, to je teda poľština toto. No. A keď toto potiahne, tak tie baterky sú potom skutočne v dobrom stave. No a keď si to tu všimnete, sú to vlastne 4 peky po 6 článku, ne? Či po 5, koľko tu je? 1, 2, 3, 4, 5. Aha. Čiže vlastne tento jeden pek má 6 V, čiže 6, 12, 18, 24. 24 V. Takéto napájanie vraj bolo na naftových lokomotívach a toto boli vraj štartovacie verzie. Štartovacie verzie agregátu naftového motoru. Čiže mali by dávať šialený prúd do skratu. No dobre, ja tu mám nejaký meráčik v tej taštičke, musím ho vyťahnuť, je taký blbý trošku, no ale tak uvidíme. No. A pomeráme, prinesieme invertor a skúsime zapnúť. Dobre, takže mám pri sebe meráčik, možno tak, čo vidíte. A kde ho položíme? Tu ho položíme. Dúfam, že to je vidieť. Si odstraníme obal. Takže ideme merať. Snáď mi to pomerá dobre. Čiže môžete vidieť, napätie spadlo na 0,3. Fú, nie som z toho moc rád. Tak povedzme. No. Takže neviem, či ich otestujeme, hoši. Ajajaj, to znamená, že vtedy asi boli nabité. A, tu máme jedného. Jeden článok, taký celkom. A druhý. Takže ideme z ďalší pek. Dobré napätie. Áno, 1,2. 1,2, super.
No, táto jedna je taká divná, ne? Škoda. Škoda. Čiže tieto dva päky nemôžem použiť. Ideme sa pozrieť po týchto dvoch. No, takže šance sa nám skrácujú, aby sme to vyskúšali. Koľko tam je? 0,6. 0,57. 1,1 skoro. Ďalšia 1,1. Tiež neskoro 1,1. Tu tiež nejaké 1-2 čelánky sú v ťahu. Škoda, preškoda. Jedna celá 1,63. 1,1. 1,1. Čiže koľko? Tu asi boli 2 články dobré, tu boli asi 2 alebo 3, tam boli 3 a tam boli 2 alebo tiež 3. Preškoda. No, je to škoda, nevyskúšame to, chlapci. Predsa už je to nejaký pol rok bez nabíjačky, to znamená, že mohol som to predpokladať. Píše tu síce, že 4 V. Nebudem ich trízniť. Škoda. No nevadí. Čiže na tieto baterečky si ešte budeme musieť počkať na ich prvé zapnutie. Dúfam, že sa mi to podarí do takého, do pol roka asi nie, ale do roka dúfam. Nechcem, že by sa vybíjali zbytočne, alebo sa ničili tým státím. No, škoda. Aspoň viem, v akom sú stave. A na základe toho budem vedieť, či mám skôr alebo neskôr ich opraviť. A tak to vyzerá, že budem si musieť asi švihnúť a čím skôr ich dať dokopy. Takže no, to bolo všetko. To bol tento špeciálny update. Baterky mám. Sú to, keď chcete niekto vedieť presne, to už som síce spomínal, ale poviem vám ešte raz. Sú to poľské centry. Tu je to vidieť. Centra. 6M120H. Čiže sú to 120 Ah články a staré sú z 82. roku, 11. asi buď týždňa alebo mesiaca. A tu nám máme štítok, koho by to zajímalo. Tu je píše ten typ, že to je vlastne 6 alebo 5. Tu píše, že 24 V, lenže to musia byť 4 päky. No a tu píše 120 Ah. Tu napíše, myslím, že 24 A, toto asi je vybíjací a tu je 30 A nabíjací. Sa mi zdá. A tu nejaké sériové číslo, number dačo. Tu je data, že by toto bolo, že mesiac a rok, tu je IV. To znamená, že to je
4. mesiac. 82. rok. Takto. Pravdepodobne. A to asi je všetko. No. Čo tu píše? Píše, že 6 batérií a tu, keď dobre počítam, či ja rátam, tak rátam, je ich tu 5. A tam na štítku sa mi zdá, že 6 napísalo. Alebo to píše asi vo pravdepodobne tam. Je to ťažko čitateľné, keď vám poviem pravdu. A je to aj po poľsky, keďže to je stará centra. A taká pikoška centra bola kúpená. Kým to bola kúpená? To bola taká väčšia značka. Ja som si teraz istý, či Excite. Pod Excitekom. Excite kúpil centru. To mi zdá. No a pravdu povediac, o týchto batériách je nulové info. Čiže veľmi málo, čo som sa vedel k nim dočítať. Maximálne sa píše niečo v dokumente o usmernení v českých dráhach. Aj tam nejaké písali údaje ohľadom akumulátorov, ako sa o nich starať. A predstavte si, je tam Centra 6M120H, ktorý ako jeden z typov sa používa v lokomotívach. Či českých, alebo slovenských. Takisto pozdravujem pána z Nitry. Nitra to je mesto. Tam som všetko dobre pozháňal. Čiže pozdravujem pána staršieho. Ďakujem za akumulátory a váš, neviem, syn alebo vnuk mal nejaký problém s baterkami, nie? No, tak nech sleduje tieto videá a pravdepodobne sa mu zodpovie každý jeho problém. Čiže to bude asi všetko. Nechcem, že by to bolo dlhé. A jedine čo asi tak, ospravedlňujem sa za kvalitu. Mobil zase hapruje. Ja už to nejak neriešim. Zase to prepol zo 4K na HD, respektíve na Full HD. A celé tieto videá, čo som tu točil, sú Full HDčku a ja som si myslel, že sú 4K, čiže... Ale nevadí, je tma, čiže budú možno nejaké pixelíky, hovoriaca guľka a nejaké kocky uvidíte, ale veď v pohode. Takže majte sa a do skorého videnia. Snad nie o rok. Čaute.